Nič zlom, ale osobne si myslím, že sú vianočné nechty trošku gíčové. Nechty ako tieto, ktoré majú príliš kriklavé farby, túto silnú červeno-zelenú kombináciu a navrch toho ešte tieto tematické kreslenia. No, proste nie. Rýchla pripomienka, toto nie je hejt. Každého tvorba je krásna určitým spôsobom. Každý si musí prejsť nejakým kreatívnym procesom a každý má iný názor a vkus na veci a to je úplne v poriadku. Ale pre dievčatá, ktoré chcú byť vždy štýlové, to nie je úplne najideálnejšia voľba a to hlavne pri preslanechtoch. My sa v NG snažíme pri každej sezónnej kolekcii tvoriť tie dizajny tak, aby ste nechtiky mohli nosiť opakovane a to aj mimo sezóny. A tu je malý náhľad pre tohtoročnú kolekciu. Dokopy máme 9 vianočných dizajnov, z čoho 2 sú inšpirované vianočnými ozdobami, ďalšie 2 sú inšpirované z pohľadu katolíckej architektúry. Taktiež sme sa nechali inšpirovať zimnou prírodou a o čom by bola vianočná kolekcia bez samotného Santa Clausa. A prisahám, že nebudú pôsobiť gíčovo. A celé to ukončujeme 2 novoročnými dizajnmi. Určite nás nezabudni sledovať a pridať sa do nášho newslettera, aby ti ani táto kolekcia neušla.